Duch milosti, obrať nás. Duch milosti, obrať nás a naše rodiny. Duch pravdy, pouč nás. Duch pravdy, pouč nás a naše rodiny. Duch milosti, poučenou pravdou o Božej láske, obrať nás. Duch milosti, poučenou pravdou o Božej láske, obrať nás a naše rodiny. Duch slobody, osloboď nás. Duch slobody, osloboď nás a naše rodiny. Duch milosti, oslobodením skrze Božej lásky, obrať nás. Duch milosti, oslobodením skrze Božej lásky, obrať nás a naše rodiny. Duch jednoty, zmier nás. Duch jednoty, zmier nás a naše rodiny. Duch milosti, zjednotením v Božej láske, obrať nás. Duch milosti, zjednotením v Božej láske, obrať nás a naše rodiny. Duch osvojenia, daj nám srdce dieťaťa. Duch osvojenia, daj nám a našim rodinám srdce dieťaťa. Duch milosti, osvojením si srdca dieťaťa skrze Božej lásky, obrať nás. Duch milosti, osvojením si srdca dieťaťa skrze Božej lásky, obrať nás a naše rodiny. Duch čistoty, posveď nás. Duch čistoty, posveď nás a naše rodiny. Duch milosti, posvetením skrze Božiu lásku, obrať nás. Duch milosti, posvetením skrze Božiu lásku, obrať nás a naše rodiny. Duch života, oživ nás. Duch života, oživ nás a naše rodiny. Duch milosti, oživením Božej lásky, v nás, obrať nás. Duch milosti, oživením Božej lásky, v nás a našich rodinách, obrať nás a naše rodiny. Duch lásky, pohľď nás. Duch lásky, pohľď nás a naše rodiny. Duch milosti, skrze pohltenia nás Božou láskou, obrať nás. Duch milosti, skrze pohltenia nás a našich rodín Božou láskou, obrať nás a naše rodiny. Amen.